Veď práve, že tú misiu si ja pamätám, vieš, že, lebo vtedy v to leto, ak si spomínate, bolo o 30 alkoholikov menej na Slovensku, keď oni tam odišli. A Rusi, keď si vypijú, to viete, že máš doktora, nemáš. Má, tu máš doktora. Ale viete, v čom je problém? Že ten Danko, teraz on chudák, kým najprv vyboskáva tie výložky, potom ten doktorát, potom sám seba, keď zbadá v zrkadle, máš doktorát, tu máš doktorát. To bude pol hodina času. Ale ako... viete čo, snažil sa, chodil ale tam hej, pravidelne, áno. Robil, čo mohol, robil, nedostal čo to mohol. Len tak nie, zase. Nie, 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 sedel nie. Za tým ostrouhlým stolom. Že ešte, ako... že tam nezostal. S zalomenými rukami. Chodil do Dumy, povedať. Nie? Prosím? Do Dumy chodil. Vieš no, čo? Tak neviem, či sa to na neho hodí. No veď práve, že v Dume by sa malo dúmať a podľa mňa oni tam moc nerozmýšľajú, lebo schváľujú to, čo im dá Putin. A zase Danko je predseda Národnej rady, kde by sa mali radiť a podľa mňa sa tam vadia. Ty už to ideš na to veľmi. Národná vada? Áno, národná vada. Ale... Zvada. Ja by som si chcela vypočuť tú jeho ďakovnú reč, lebo boli časy, keď on aj po rusky teda rozprával tam v Dume a vo Vade, akože naozaj po rusky, lebo že to už tie zlé jazyky hovoria, že nechcú ho slovenskí tlmočníci tlmočiť, lebo že mu nerozumejú. Tak tú reč by som si chcela, a možno sa aj fotili, ja vám tak len pre pripomienku chcem túto fotografiu priblížiť, že pri tom preberaní doktorátu, už som to tu raz ukazovala, on na ten východ ťahne, naozaj, Danko. Toto bol Eduard Šarmazanov, podpredseda Národného zhromaždenia Arménska. Mm-hmm. Pozrite sa, akú fotečku si dali urobiť. Svatební. Tak, pozri sa, toto je čisto nad postel. Si zavesiť. Keby si bola Andriu, taká pekná ako on, tiež sa dáš vyfotiť.